zajtra, dobre? No. Zajtra. Ale no tak, na čo sa tu hráte? No, hneď, poď. No, Teraz nemôžem Zuzka. Ja, Andrej, Týmto? Už to až Ideme? Ale prosím vás. No. Škopi, čím sa nastavuje to, aby to bolo lepšie vidieť? To nebude vidieť. Čo to povieš? Super, čo mám povedať? Ja sa len dobre bočkávam, ne? Teda. Ide mi to dobre? Určite Tak nám to ešte raz to ukážte a my vám potom povieme, či vám to ide dobre. No prosím vás, na čo sa tu hráte, už ste sa olizovali. Hej, tu sa hráme, Zuzi. To je toho. Wow. Dominika, Zuzka. Dominika a Zuzka. Ahojte. Kamera je stále tu. Vidíme. Oh. Viem, že ja len... Sorry, si dostala náľubiť.